Veroniko? Klárko! Táto akurát tu si sadla. Aké ty máš krásne šátky. To čo, ideš na stužkovú za partnerku? Nie. Co je nenormálna? Ja? Vysokoškoláčka na stužkovú, to co sebe myslíš, že ja som na mladších odkazaná? Čo sa tak vyštafirovala? Matrikuláciu už mala? Na firemky nechodí? A čo, ideš na rusnácky alebo dáky spíšiacky ples? Nie, som si fantastickú brigádu zohnala. Ani nehovorím ako perfektnú, no dobre, poviem ti, no. Tak si predstav, celá moja pracovná náplň, celá moja robota spočíva v tom, že iba komunikujem a starám sa o klienta. No a môj klient taký trošku z takej vyššej spoločnosti, no tak mám berie na také všelijaké podujatia. Tá co robí luxusnú spoločníčku? No, a si predstav, teraz idem s pánom Antonínom, neboj sa nedvořakom, a z jeho mamán do opery, do Slovenského národného divadla. Jaj, Veroniko, tak to je úžasné, nádherné, poznašajúce a šľachetné. Som rada, že sebe konečne takú fajnovú brigádku sebe našla. No a co pán Antonín? Však je. Hej, taký ako zlatý, hej. Páči sa mu. Bude svadba. Si normálna, až nechcem sa dať zavrieť do basy, nie? Však pán Antonín ešte dieťa. Jaj, ty s decmi do opery chodzi. No a však mu robím spoločničku, teda opatrovateľku, takú až babysitterku, no. Som bola v takej agentúre a som zapísala sa do dotazníka, že robím Montessori, Waldorf, Valáská škola, Mravu studola, všetko proste, hej, Narnia. No a teraz ma takto mi telefonujú a ponúkajú mi roboty. No to si presne, chápeš, v divadle, zadarmo a ešte aj 5 eur na hodinu. 5 eur? Tak dúfam, že vám dvom to bude klapať. Som nesmierne sklamaná, ako nám sem agentúra posiela. To už hociaká študentka z Ukrajiny môže strážiť deti. To je čistá katastrofa, veď tie chúďatka nevedia ani po slovensky. No, v dotazníku píšete, že ovládate Montessori, Waldorfskú školu, slovenčina je váš koníček, výborne, študujete na vysokej škole a zbožňujete kultúru. Kultúra. To je moje. To ja som v kultúre, jak ryba vo vode, veď už moja prababka hovorili. Čistotu záchoda. Spoznáš podľa kultúry národa, nie? Národa. Zohrejete pánovi Antonínovi večeru, je v chladničke a pred spaním pijete teplé mlieko. Zohrejete ho na 37 stupňov Celzia. Bez cukru, bez gránka a podobných aditív, poprosím. Ak by vás presviečal, že môže, tak nemôže. Rád zaspáva popučiným. Popučiným? Co dať sa bude mušec? Popučiť? Popučené bandúrky mu mám dať? Rozumeli ste všetkému? Hej, vidím, že máte radi takú taliansku kultúru, takú starú kultúru. Veď ja mám prababku, ona sa za slobodná volala Talianova, takže ja taliansko zbožňujem, to je také moje. Pán Antonín, budú slušní k slečne Veronike. Oui, maman. Dovidenia. Dovidenia. Kalop, tu máš? Som oslobodený od povinnej telesnej výchovy. Tak pôjdeme len tak na hrysko? Maman vravia, že ihrisko je pre mňa nebezpečné. Denne cvičím 3 hodiny na klavír. S detským orchestrom budeme mať výročný koncert. Maman by ma zahlušili, keby som si zlomil ruky. No to čo chceš robiť? Čak, hoci čo, no čo chceš robiť? Viete čítať? Samozrejme, že viem čítať, jasné, že viem čítať. A prečítali by ste mi prosím Homéra? Dobre. A slečna Veronika, môžem pri tom ležať? Ježiš môj zlatý, samozrejme, že si môžeš ľahnúť kľudne, tu si daj šlofíka, kľudne. Hovorí sa pokojne. A maman mi nedovolia ležať, keď si čítame. Ostane to prosím naše tajomstvo? Jasné. Nikomu nič nepoviem, nikdy, tu si ľaškaj, hej, ja idem pre pyžámko, pre teplačky, nie som tu za tým. Slečna Veronika, prepáčte, ale vy tak zvláštne rozprávate. Z akej časti Bratislavy je váš akcent? Bratislava východ. Klárko, to je nenormálne inteligentný a citlivý chlapec, hej? On zbada moje skripta, tá ma hneď doučuje. Keď skús zatiahnem, vždy ma opraví. Veroniko, ty si ma teraz prekvapila. Ty si mala PGčku ísť študovať. Hej, dozajista. To nielen ja od neho sa učím, ale aj on odo mňa, hej? No, vieš, ja cítim, že také možno, že moje vnútorné poslanie, taká až misia, mu ukáza trošku života, že to nielen to v tých knížkach všetko napísal. Jasné. Aj keď
Kedy by si inak mala čas čítať takú Odiseu. Ty, Odisea nenormálna knižka je. Moja najobľúbenejšia, doteraz si ju celú pamätám. Sme na gymku obsah čítali, znáš co? Zážitok. To znáš, ja nemám až tak rada povinné čítanie, radšej si taký film kúknem, tak som si povedala, bo má takú prísnu matku, že ja mu ukážem kozu života, tak som mu ukázala Homera, ale v kreslené verzii. Česká televize uvádí americký seriál Simpsonovi. Komiksák a chlapeček. Tak čo, páči sa vám? Ďakujem vám, slečná Veronika. Toto spracovanie Homéra mi otvorilo nové obzory a zmenilo pohľad na ľudstvo. Maman bude musieť poodhaliť, že do svetového umenia prenikla postmoderná. Úžasné. A zrobila som aj večeru popučiným. To sa konzumuje? A čo vy? Ste ešte v živote nejedli pučené zemiaky, či čo? Nebraním sa poznávaním nových kultúr. Slečná Veronika, naučíte ma nejaké nové slová z vašeho dialektu Bratislava Východ? Zemiaky v našej časti Bratislavy sa hovorí tomu bandúrky. Bandúrky. A kvášne mlíko bez aditív. Kvášne mlíko. Bandúrky, kvášne mlíko. Naučíte ma toho viac? Jasne, samozrejme, však vám to tak úžasne, fantasticky ide. Ideme na ihrisko? U nás sa tomu hovorí herisko. Že by som to vyskúšal? Pán Antonín, keď si zabeháte na čerstvom vzduchu, viete, ak sa vám bude spať. Joj. Šup, šup. Hop. Tam. Úžasné. Klárko, ale tá už veľa hodín. Musím ísť, dobre, že ponáhľam. A zoberieš mi tú kavičku, ja si potom zaplácim ďalšiu Jasné. do peňaží z brigády, hej? Tak. Utekaj, by si stihla. Bež, ponáhľaj sa. Joj. To máte za Pucciniho, za Suchoňa, za Mozarta! Ja som nevedela, že máte takého inteligentného syna, že sa tak rýchlo učí po východňarsky, že aj ja Čo východňarsky? Ako po východňarsky? Mne nevadí, že ste východňarka. A ja som východňarka, moja zlata. Ale mne vadí to ležanie na gauči. Mne vadí to ihrisko. Antonín, poďte sem. Pozrite sa, akú má preťaženú ruku. Vy ste ho normálne zavesili na preliesku, on tam vysel a má úplne preťaženú ruku. Máte výpoveď. Pán Antonín, ideme do divadla. Musíme stihnúť predohru. Slečná Veroniko! Počkajte na mne, než budete dospelí! Jak človek? Co teda, kto napadnú? Abo čo, tak skoro opera skončila, tak co dávali? Krutňavu. Nás tak za mnou zakrúcila. Ja som nevedela, že je také nebezpečné strážiť deti v Bratislave. Niekdaj veckaj. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.